Milí Slováci a Slovenky, rada by som sa vám predstavila ako jedna zo 7 nezávislých kandidátok na europoslankyňu v nadchádzajúcich voľbách pod záštitou politickej strany Spájame občanov Slovenska. Vyštudovala som na Filozofickej fakulte v Nitre, popri práci som študovala aj mediátorstvo a akreditovaný študijný program pre realitných profesionálov RSC. Som samoživiteľkou a matkou 2 krásnych dcér. Svoj kariérny život som venovala nehnuteľnostiam ako manažérka budov. Zároveň pracujem v oblasti obchodu a podnikania. Nie je mi ľahostajné ani verejné dianie, ochrana prírodných zdrojov či fungovanie školstva a zdravotníctva. Preto som ako občianska aktivistka aj spoluzakladateľkou občianskeho združenia Odvážne s rozumom a Voda nad zlato. Ženy boli vždy poslami mieru a starali sa o zabezpečenie tepla domova. Poďme spolu budovať ekonomicky a politicky stabilné Slovensko ako súčasť prosperujúcej a solidárnej Európy. Vráťme rolu poslanca do roviny poslania, zastupovať ľudí, ktorí ho zvolili, a nie naopak. Chceme, aby Európska únia bola strážcom mieru a zabezpečovala vhodné podmienky pre fungovanie jednotlivých členských štátov. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.